Milí kamaráti, píše sa rok 2024 a naša cestovná kancelária MV Tour po viac ako 28 rokoch končí už o pár dní svoju činnosť. Totižto pred nami je posledný turnus školy v prírode, ktorú v histórii cestovnej kancelárie MV Tour zorganizujeme. No a ja som si pre vás pripravil toto video ako také poďakovanie vám všetkým, ktorí ste nám za tie roky či už fandili, alebo nejakým spôsobom pomáhali a zároveň, aby som pozdravil všetkých vás, s ktorými sme sa v rámci pobytov táborových alebo škôl v prírode mali tú možnosť a česť stretnúť. Napokon, keď si spomeniem na tie stovky, dokonca tisícky hodín, ktoré som strávil strihaním zo strihov škôl v prírode, bola by škoda neurobiť za tým takú videobodku. Poďte sa teraz so mnou teda pozrieť, ako to vyzeralo na poslednej škole v prírode pripravovanej a organizovanej cestovnou kanceláriou MV Tour. A naša sezóna je v plnom prúde. Prvú školu v prírode historicky v cestovnej kancelárii MV Tour sme organizovali v roku 2001. No a predo mnou je teraz úloha, ktorú vlastne splním v našej cestovke posledný krát. A to je naloženie potrebného materiálu a technického vybavenia do školy v prírode, ktorá má začať už zajtra v pondelok v Námestove na ranči u Eddieho, kam sa teda pôjdeme spolu pozrieť. No a mojou úlohou, trochu komplikovanou, je naložiť to všetko sem do tohto auta a musia sa spolu so mnou a s materiálom zmestiť ešte aj traja animátori. No myslím, že sme to zvládli a zostáva ešte kopa voľného miesta. Máme naložené a vyrážame na poslednú školu v prírode CKMV Tour. Posádka nášho auta je kompletná, takže vyrážame na ranč u Eddieho, ale ešte predtým vám predstavím posledných animátorov posledného školopríroďáckého turnusu cestovnej kancelárie MV Tour. Sára, tuto vedľa mňa, tam vzadu Silvinka a toto je Tomáš, takže to sú poslední traja animátori školy v prírode a my vyrážame. So službou celodennej starostlivosti o deti sme začínali koncom 90. rokov, kedy boli ešte v mnohých organizáciách poriadajúcich tábory zaužívaný tzv. Vedúci oddielov. Pomenovanie animátor sme začali používať až po roku 2010. Isto by sa to dalo spočítať, že koľko sme najazdili za tých 28 rokov kilometrov, ale netrúfam si to odhadnúť. Sídlo cestovnej kancelárie MV Tour je v Trenčíne, takže aj dnes sme vyrazili z Trenčína, no a mierime na ranč u Eddieho, ktorý sa nachádza nedaleko Námestova. No a vybrali sme si cestu smerom na Kysucké Nové Mesto a tak mi teraz napadá, že toto cestovanie v rámci našej práce bolo vždy úžasné v tom, že človek videl mnohé zákutia Slovenska a to bola jedna z vecí, ktorá ma dodnes na tej práci veľmi baví. Tak a sme tu, prvá časť úlohy splnená, dorazili sme na ranč u Eddieho do Námestova.
Na ranči u Edyho vás okrem super ubytovania čaká výborná kuchyňa a mnoho prekvapení, napríklad minizoo. Málo kedy sme mali možnosť nastúpiť na školu v prírode už v nedeľu a všetko si včas pripraviť. Väčšina pobytov totižto začínala až od pondelka a my sme museli všetko pripravovať za behu. Tentokrát je to však iné, už v nedeľu večer je všetko pripravené a škola v prírode sa môže začať. Čas T a deň D je tu. Prišli nám účastníci školy v prírode, čo je jeden z najnapínavejších momentov pre každého animátora v cestovnej kancelárii. No a máme tu posledný príchod posledného turnusu v našej histórii. Ak ste sa nikdy nezúčastnili školy v prírode alebo detského pobytového tábora, pravdepodobne si neviete predstaviť, čo všetko je potrebné urobiť predtým, ako sa samotný pobyt začne. Sú to desiatky vecí, na ktoré nie je dobré zabudnúť. Príprava je veľmi dôležitá a my sme si počas tých rokov vybudovali pomerne slušný systém, vďaka ktorému sme nepríjemných situácií zažili pomerne málo. Totiž, čím lepšie si veci pred nástupom pripravíte, tým menej prestojov vzniká a tým rýchlejšie napríklad ubytujete malých či veľkých účastníkov pobytu do izieb. Rovnako sme vždy na začiatku s deťmi prešli všetky pobytové pravidlá, ako aj veci spojené so zdravotnou starostlivosťou o deti. Týmto pozdravujem a posielam ďakujem aj všetkým našim zdravotníčkám a zdravotníkom, ktorí sa starali o malé i väčšie boliestky malých MV-turákov. Dovolte mi teda teraz, aby som vás všetkých privítal na vašej škole v prírode, tu v krásnom hoteli na ranči u Edyho. Vítajte a dobrú chuť. Tak a teraz sa už naozaj začal turnus školy v prírode. Tým, ktorí ste sa s nami zúčastnili niektorej z nich, budú nasledovné zábery z prvého pobytového dňa určite známe. Počas rokov sme program pobytu obmieniali, no spravidla sme na začiatok zaradili sériu zoznamovacích hier, aktivít a programov. Najčastejšie ste sa mohli stretnúť s hrami ako Labyrint, Uvítacou show či rôznymi výletmi do okolia, kde som si pre vás často pripravoval rozprávanie povestí, ktoré boli spojené s miestom, kde sme sa práve nachádzali. A ak nám prialo počasie, veľmi obľúbené boli rôzne športové aktivity. Výsledkom mojej veľkej lásky k hudbe sú hymny z pobytov, ktoré sme spolu spievali. Pre školy v prírode sme mali v priebehu rokov pripravené dve. Text tej prvej je napasovaný k známej pesničke od skupiny ABBA The Winner Takes It All. Tá druhá už je celá naša. Nahrávali sme ju v roku 2013 v penzióne Slniečko na Duchonke. Stretli sme sa v škole v prírode. Ráno sa budíme všetci spolu. Spolu dívame sa aj na oblohu. Za hlavou trávime celé dni. Neteším sa na ten posledný. S učiteľmi to snáď spoznáme. Večer vždy vplávame ľahko do snov. Ráno vrhneme sa do školských osnov a potom zvedavosť nedá mi ocitnúť sa medzi hviezdami.
počas dní chladných i horúcich. Boli tu aj skvelé vedúce, prídeme k vám aj na budúce. Na škole v prírode je vždy krásne, Ale to už každému je tu jasné. takto nám Uplynul vzácny čas, o rok sa určite vrátim zas. Myslím si, že najobľúbenejšími aktivitami, ktoré mali vždy úspech, boli ozvučené programy. Medzi ne patrili súťaže inšpirované televíznym kolesom šťastia, Milionárom či reality show ako Slovensko hľadá superstar či Let's Dance. No mali sme aj mnoho čisto našich audiovizuálnych moderovaných programov ako Otázniky, Táborový trhák, rôzne kvízy a súťaže. Bolo to v dobe, keď digitálne projektory neboli bežná vec. A keď sme vtedy zrazu nahradili malý televízor veľkým projekčným plátnom, reakcie našich účastníkov boli úžasné. Losovanie číslo, respektíve súťažiaci, takže poprosím svoju asistentku Zuzku, aby vylosovala prvé číslo. Prvým číslom je 67. Prvý deň nášho pobytu sme už tradične ukončili diskotékou. No a tu si dovolím urobiť malý skok v čase, aby som vás týmto videom dlho nezabával. Skočíme do polovičky turnusu, streda podvečer. Práve prebiehajú prípravy večerného programu. Jedálen sa mení na kinosálu a deti čaká prekvapenie v podobe jedného z najúspešnejších večerných programov naprieč generáciami našich účastníkov. Od roku 2001 sa na každom turnuse školy v prírode, aspoň myslím, že to bolo na väčšine z nich, robil program, ktorý sa volal Cesta do vesmíru. My sme začali s takýmto nejakým manuálom, z ktorého už strašne veľa vecí neplatí, lebo od toho roku 2000, respektíve 2001 sa toho v astronómii veľmi veľa objavilo a na mnohé poznatky sa prišlo, ktoré korigujú to, čo je tu v tomto niekde povytláčané. No a za tie roky sa to stal jeden z najobľúbenejších večerných ozvučených programov v našich školách v prírode. Aj dnes večer budem robiť cestu do vesmíru a bude to historicky posledná cesta do vesmíru cestovnej kancelárie Envetur. Tak dúfam, že sa bude páčiť. Páčilo sa. A cestu do vesmíru som nakoniec nerobil sám. Ako spolumoderátor sa ku mne pridal animátor Rišo. S jeho vrodeným hereckým a moderátorským talentom sme posledný večer s vesmírom povýšili na novú úroveň. Richard, veľká vďaka. V období rokov 2003 až do roku 2014 sme z každého pobytu odovzdávali deťom film na DVD nosiči. Na tú dobu to bola veru poriadna drina, keďže deti dostávali DVDčka ešte pred odchodom z pobytu. Predposledný večer vyzeral zväčša takto. Napaľovanie, kontrola, vkladanie bukletov. To už je však niekoľko rokov históriou. A náš posledný turnus sa nesie v znamení lúčenia sa nielen s touto školou v prírode, ale aj s cestovkou a našou prácou, ktorú sme mali radi. My s animátormi sme sa pokúsili vymyslieť scénár posledného programu, rozlúčkovej show, ktorou ukončíme históriu programov našej cestovky. Túto sezónu nám okrem Silvie, Sáry a Tomáša robili animátorov aj Dária s Richardom, ktorí za nami prišli, aby sme symbolicky a aj spoločne s nimi ukončili program poslednej školy v prírode. Za nami je posledná večerná porada animátorov. My sme sa proste vždy v táboroch aj v školách v prírode takýmto spôsobom pripravovali na ďalší deň. No a čo myslíte, sme na ďalší deň pripravení, kolegovia, kolegyne? Áno. Jojo. Áno, náš tým posilnili ďalší pomocníci, ktorí sú pripravení prísť na zajtrajšiu poslednú rozlúčkovú show, ktorú chystáme pre deti a pani učiteľky tejto školy v prírode. No, a čo som chcel k tomu ešte vlastne dodať? Ďakujem vám za spoluprácu, tento turnus bol super, no a teším sa na zajtra. Dúfam, že to všetko dopadne. Dobre. Tešíme. Tieto zábery sú z roku 2006, kedy sme oslavovali naše 10. výročie. Keďže deň výročia pripadá na deň detí, bola to vždy poriadna oslava. Na našom poslednom výročí sme síce detské šampanské nemali,
ale aj tak to stálo za to. Ja a moji kolegovia, vedúci oddielov a animátori, sme mali možnosť spoznať mnoho úžasných detí. V mnohých sme mali možnosť sledovať rastúce talenty a dnes sú z vás úspešní umelci, lekári, učitelia či podnikatelia, skrátka šťastní ľudia, ktorí plnia sny sebe i druhým. Mnohí už máte svoje vlastné deti a stretnutia s vami, či už osobné alebo v rámci internetu, sú pre nás akýmsi naplnením či zadozučinením. Robili sme prácu, z ktorej sme mali radosť a spätná väzba od vás je pre nás dodnes tou najvzácnejšou odmenou. Vráťme sa ale teraz späť na ranč u Eddieho, kde už vrcholia prípravy na poslednú rozlúčkovú show. Možno si aj tieto deti raz v budúcnosti budú s láskou spomínať na tento náš posledný turnus podobne, ako nám to po rokoch opisujete vy. Naša škola v prírode sa nám blíži ku svojmu koncu, no a ako by to bolo, aby sme sa aj s deťmi, ktoré sú tu v rámci tohto turnusu, nerozlúčili s cestovnou kanceláriou ako takou. Takže pred tým štandardným a tradičným rozlúčkovým večierkom máme ešte špeciálnu rozlúčku s cestovkou, kedy oficiálne uzatvoríme písanie našej histórie. Dnešný večer je úplne špeciálny. Kto nevidí, nebojte sa, uvidí. Tak pri tejto príležitosti ďakujeme všetkým tým tisíckam detí, s ktorými sme sa mohli v rámci cestovky stretnúť. Ďakujem všetkým vedúcim oddielov, animátorom, ktorí nám za tie roky pomáhali a stáli pri nás. Ďakujem všetkým učiteľom, ktorí sa zúčastnili rôznych pobytov s nami a takisto nám veľmi pomáhali. Rovnako ďakujeme aj rodičom všetkých detí, ktoré u nás trávili pobyt. No a v neposlednom rade ďakujeme všetkým našim partnerom, to znamená rekreačným strediskám, dopravcom, zdravotníkom, ale aj našim kamarátskym cestovným kanceláriám, ktoré pokračujú a ktorým odovzdávame toto žezlo a budú aj naďalej sa starať o deti a robiť či už školy v prírode, alebo tábory. Veľký záver našej kroniky by si možno zaslúžil aj veľký potlesk. Tento kvíz nebude ani o vesmíre, ani o Orave, ani žiadne vedomosti, ktoré si sa učili v škole. Tento kvíz bude o našej cestovke, o rôznych programoch, animátoroch a iných zaujímavostiach, ktoré sa za tých 28 rokov stali a prihodili. Je to Ačko, Bčko, Cčko alebo Dčko? Tak ako vždy, posledným programom aj na tomto turnuse bola rozlúčková diskotéka s vyhodnotením a odovzdaním cien. Celý program prebehol tak rýchlo, že sme si ani nestihli do dôsledkov uvedomiť, že je naozaj posledný. Na záver ešte posledná hymna školy v prírode a koniec. To bolo všetko z nášho programu. Nie len z tohto turnusu, ale všetkých stoviek programov, ktoré sme v našej cestovke kedy zabezpečili. Tak čo poviete? Stálo to za to? Ja myslím, že áno. A ak ste dopozerali toto naše video až sem, tak vám veľmi pekne ďakujem.
A nie len vám, ale vám všetkým, s ktorými sme mohli stráviť tých nádherných viac ako 28 rokov s cestovnou kanceláriou MV Tour. No a za všetky tie zážitky a za to, že vás môžeme poznať, vám veľmi pekne ďakujeme. Naša kronika sa zatvára a štafetu odovzdávame ďalším. Stretli sme sa v škole v prírode.